Nie, hop. Poviem nejaký pomer. Hop. Hop. Nahor. Hop. Super. Možno najdôležitejšia vec zo všetkého je privolanie. Prvá a najväčšia chyba, ktorú ľudia robia, je, že svojho psa zvyknú odchytávať. To znamená, že Hugo, ku mne. A mám ťa. V podstate sa bavíme o tom, že pes má krátkodobú pamäť na úrovni 1,5 sekundy. Ono to viac nie je. A tým pádom on si zoberie vždycky tú prvú emóciu po tom privolaní. Aká bola teraz tá prvá emócia? No úplne na nič. Príde ku mne znova? Možno veľmi obťažne, zopakujem to ešte 5 krát a už nepríde. Nezávisle od toho, že potom by aj prišlo to jedlo. To jedlo pre ňoho nebude také podstatné. Prvá vec, ktorú idem riešiť, je emócia. Hugo. Super. Teraz som dosiahol to, že ku mne prišiel. Relatívne dobrovoľne, bol opatrný, ale prišiel. Už tam nebolo to chmatnutie. Druhá vec, Hugo, prídi, ale posaď sa. Kľudne popros pri tom a ešte okrem toho, že sa posadíš, tak tam chvíľku vydrž a počkaj a dostaneš odmenu. Ďalší krok? Teraz ani neodídeš, že? Zistil si, že šmakose idú. Zavolám ho, Hugo, ku mne. Sadne si. A ja tým, ako sa znižujem, že mu dám odmenu, tak počas dávania odmeny chytám obojok. Vždy zo spodu. A tým pádom pes nemá pocit, že ho idem nejako obmedziť. Ľahni. On sa na mňa pozrie, možno tomu dobre nerozumie a za tým spravím toto gesto. Využijeme jednu zaujímavú vlastnosť psa. Pes je ideálny slovenský podnikateľ. Chce okamžite veľa zisku hneď a čo najviac. Z toho dôvodu on bude rozmýšľať, ako sa dostane k tej maškrte skôr. Ľahni a zase to dám dole. Okamžite tam ide prudko. Postupne, keď toto by som opakoval ďalej, príde štádium, kedy ja mu poviem ľahni a on si láhne, lebo vie, že za tým príde tá ruka dole a dostane maškrtu a on to skúsi hneď. Dozadu. Oukli, dozadu.